dobrá, musíš byť stáť, nemôžeš byť stáť. Tak sa vyjede do seba. OK, čauko. Nazdar. Aké je tvoje meno? Moje meno je Viktor Ponorto. Za koho zápasíš? Zápasím za Chaos Gym Bratislava. Kde a kedy ťa uvidíme vlastne najbližšie? Že najbližšie ma uvidíš za pol hodinu na pumpe, ak kradnem proteínové tyčinky. Aký je tvoj vzor, ak nejaký máš? Takže môj vzor je rodičia asi, potom Bill Cosby, Tom a Jerry. Neviem ešte. To je všetko asi. Čo by si chcel dosiahnuť, ak by si chcel niečo dosiahnuť? Čo by som chcel dosiahnuť, mať taký pokoj v duši, byť taký v kľude, robiť čo ma baví a nazdar a nič, tak iba si hovieť a robiť čo chcem. Super. A aké je tvoje obľúbené jedlo, ak nejaké máš? Všetko, ja všetko zoženem, čo nezoženem asi, takže neviem. Komu by sa chcel poďakovať? Poďakovať, tak všetkým takto, čo sú okolo mňa. Kamil, Samo, blízky, frajerka, rodičia, všetci, čo mi tak pomáhajú, podporujú ma. A nikomu, a sebe, hlavne sebe. To je díky, takže vidíme sa 5.12. v športovej hale v Partizánskom. 5.12. v športovej hale v Partizánskom. Nazdar. Díky. Uvidíš v Partizánskom športovej hale 5.12.2015.